Takže v mene Vodkyň a skautov Európy na Slovensku by sme sa srdečne chceli poďakovať pani starostke aj všetkým obyvateľom tejto obce, že nás privítali v tomto malebnom kraji, kde sme pred 15 rokmi mali skautský tábor a dnes tu môžeme si pripomenúť a poďakovať za 20. výročie vzniku FSN na Slovensku. Ďakujeme veľmi pekne za všetky koláče, za úsmevy, za každú pomoc a za to, že ste vlastne pomohli blížnemu a pocestným, že ste urobili ten krok vy ku nám. Ďakujeme pekne. Prítomného nie. Ako určite viete, život baníka bol veľmi ťažký vo svojich časoch. Jednoducho povedané, kto zaspal, chcelo peniaze. K tomuto sa viaže aj jeden príbeh, ktorý podľa mňa niektorí z vás aj určite budú poznať, o jednom baníkovi, ktorý sa volá Hanzo. Ruda.
Ruda! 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 Ruda